Takže milé dámy, vážení páni, dovolte, aby som vám zaželal príjemné popoludnie na začiatku tejto, musím povedať, veľmi príjemnej akcie. Príjemnej preto, lebo sa dozvieme veľmi príjemné informácie od našich kamarátov, pretože som pochopil po príchode, že skutočne mnohí ste kamaráti pretekára a tímu Homolovcov. Všetci teda srdečne vítajte, dovolte mi na úvod predstaviť samozrejme tých, ktorí vás budú informovať na dnešnom stretnutí, pojím sa povedať tlačovej konferencii, lebo to bude asi naozaj skôr priateľské stretnutie. A prezradíme vám niektoré informácie, ktoré ešte donedávna neboli celkom verejné. Takže o to väčšia radosť, že môžeme privítať riaditeľa značky Seat, pána Matia Machačka. Dobrý deň. Všetko dobré k meninám. Pána Matia Machačka sprevádza aj marketingová riaditeľka značky Seat, pani Iveta Žáková. Dobrý deň. Ďalej by som samozrejme veľmi rád privítal a zároveň vám, novinárom, ponúkol možnosť pýtať sa informácie Jaroslava Homolu a Mateja Homolu. Ahojte. A k meninám všetko najlepšie, samozrejme, ďakujem, že ste pripomenuli. A zároveň mi dovolte privítať aj prezidenta Slovenskej asociácie motoristického športu, pána Dušana Kobliška, ktorý je tu spolu s nami. Keďže budeme hovoriť o motoristickom športe, možno aj prítomnosť pána Kobliška bude pre vás zaujímavá, pretože sa začína vlastne sezóna 2015 a určite tých informácií nikdy nie je dosť pre tých, ktorí sa o motoristický šport zaujímajú. A som veľmi rád, že táto miestnosť sa zaplnila v takomto hojnom počte kolegami, novinármi, ktorí majú radi motoristický šport a určite dnešné informácie ocenia. Máme pre vás veľa informácií prichystaných, verím, že nám aj vy pomôžete na Slovensku opäť trošku ďalej potlačiť v dobrom slova zmysle vychádzajúcu hviezdu okruhového športu Matia Homolu, ktorý nás svojimi výsledkami presvedčil v uplynulých rokoch, poviem rokoch, pretože naozaj to nie sú len uplynulé 2 roky, keď exceloval v sezónach ETCC, kde získal dvakrát titul vicemajstra, čo vy celkom určite veľmi dobre viete. Takisto viete, že tým začal veľmi odvážne poškuľovať po najvyššej úrovni okruhového športu v tejto kategórii, teda VTCC, aby sa posunul ďalej samozrejme. No a pochopiteľne, že tento celý tým do sezóny vstupuje s novými ambíciami a preto je aj posilnený o silu Daniela Bradáča, ktorý tu sedí spolu s nami, ktorý nám bude takisto k dispozícii pri organizovaní rôznych ďalších aktivít, ale som veľmi rád, že ho máme k dispozícii preto všetkým. My, ak sa môžem do týmu počítať, takisto ako priateľ a spolupracovník. Takže, hovorili sme o dvojnásobnom titule vicemajstra a verím, že Jaro Homola nám prezradí ako manažer a otec, aká bola sezóna 2014. Takže začneme tým. Môžeš si sadnúť. Ja som povedal, že sme sa krásne obliekli, sme sa zladili ako letili v aute, tak ešte sme si dali aj pasíkové košele. Aj brucha, to nebolo dohodnuté. Aj brucha sme si dali. Ahojte, priatelia. Sezóna 2014 bola pre nás na jednej strane smolná, pretože sme predpokladali, že prekonáme alebo dostaneme sa na tú najvyššiu metu v pretekoch cestovných automobilov v majstrovstvách Európy, že donesieme na Slovensko titul majstra Európy. Bohužiaľ sa tak nestalo druhýkrát v poradí za sebou. Bolo to pravdepodobne a to nás strašne mrzí a berieme si z toho ponaučenia do ďalších sezón, že stratený prvý pretek, havária na okruhu Paul Ricard na mokrej vozovke, keď sa junior učil, ako sa jazdí na farebne namalovanom asfalte, že tam to nedrží, tak tam bola dosť taká veľká škoda jednak športového výsledku, že sme stratili veľa bodov, ktoré nám na konci sezóny chýbali a zároveň aj dosť veľká finančná škoda. Ale ako sa hovorí, že všetko zlé je na niečo dobré, tak nakoniec sme zistili, že súdruhovia, keď nám auto predávali z Talianska, tak nám tam nasypali šrot a ten šrot by nás určite dobehol počas sezóny, čiže by sme pravdepodobne možno mali fatálne následky, že by sme prišli o motor, keby sa nám tá turbína s pokrivenými, vylámanými lopatkami rozpadla. Takže vďaka tejto havárii sme vlastne dali do auto do vynikajúceho stavu a podarilo sa nám aspoň teda obhájiť titul vicemajstra Európy, s čím teda nie sme úplne spokojní, ale bol to taký nerovný súboj Goliáša
Goliáša s Davidom, alebo opačne Davida s Goliášom, pretože superili sme s autami, ale superili sme na Bavorákoch, na Bavoráku s autami, ktoré boli ešte v roku 13 majstri Európy so Chevroletmi Cruze a proste tie sa poraziť nedali. Všetko sme, tak ako tvrdia odborníci z VTCC, ktorí nás sledovali celú sezónu, tak všetko Matej doháňal vlastne v rukách a v nasadení a ten handicap sme zmazávali, bohužiaľ to skončilo 10 bodmi rozdielu a titulom vicemajster Európy. Čiže asi tak z mojej strany asi všetko v tejto chvíli. Ďakujem. Daj rovno mikrofón Matejovi, nech hodnotí sezónu. Dobrý deň, pekné poobedy, ja sa nepostavím. Ja budem iný ako môj tato. Ako? No tak ja som tiež rád, že vlastne ste tak zišli v takomto hojnom počte a som rád, že so mnou zdieľať nejaké také nadšenie do novej sezóny. A čo sa vlastne týka roku 2014, tak si myslím, že bolo veľmi dobrý. Aj keď to nebol ten majster Európy, čo sme vlastne rozprávali dopredu, že to tak bude určite. Nakoniec to bol ten vicemajster, ale ja si myslím, že z toho jazdeckého hľadiska aj z tej také psychickej roviny mi to dalo strašne veľa, pretože od druhých pretekov od Slovakia Ringu, keď sa nemal skoro nič natestované, pretože vlastne sme mali rozbité auto, tak sme vstupovali do tej sezóny už na tom Slovakia Ringu a tam sa mi podarilo dvakrát vyhrať, takže tam tá psychika veľmi, veľmi u mňa vzrástla. A tam sme vlastne vyhrali a tam sme dokázali, že vlastne sa to dá medzi tými rýchlejšími autami nejako vybojovať. A potom sme už s pribúdajúcimi kilami, ktoré sme vlastne dostávali za ten úspech, tak sa mi darilo držať krok s tými najrýchlejšími, čo bol taký ten nerovný boj. A ja som to vlastne musel doháňať tými rukami, ako už otec povedal, a museli sme hľadať každú desatinku, či už v nastavení alebo v prejazde každou zákrutou. A to sa mi páčilo, že som sa musel vlastne zrýchlovať ako jazdec a vlastne v konečnom sumáre, teraz ako to už môžem takto zhrnúť, tak si myslím, že mi to dalo strašne veľa. Nie je to určite vicemajstrovstvo z roku 2013, lebo tam to bolo vlastne Peter Fulin, bol si myslím o dosť rýchlejší. Ale v roku 2014 som ako jazdec určite veľmi dozrel a oveľa som sa zrýchlil. Takže ja som rád, že to takto dopadlo, aj na tej druhej strane to bol ten vicemajster Európy, ale ja som veľmi rád z toho ponímania toho jazdického štýlu, že som sa zlepšil. Ďakujem pekne, toľko krátke hodnotenie sezóny 2014, ale táto sezóna nebola len o jazdení. Nahlas sa začalo hovoriť o VTCC, o najvyššej lige. Matej sa objavoval v rôznych marketingových aktivitách, boli to rôzne challenge, bola to facebooková komunikácia. Koniec koncov za tým všetkým stojí Jaro Homola, ktorý sám pre seba túto službu robil dlhé roky a robil ju veľmi dobre. Dokonca zlé jazyky hovoria, že bol lepší marketingový manažer ako jazdec, ale to nie je podstatné. A keďže ste si ho odfotili, už zostanem sedieť teda. Áno, niektorí popájtam si aj také komentáre, že Alex, vystup z toho auta, lebo ti doláme nohy. Vznikla na konci roka taká, ja som to nazval celospoločenská objednávka, to znamená, že zo sfér VTCC, priamo od promotéra Eurosport Events, prišla myšlienka, ktorá prešla až do, povedal by som, do štátnych orgánov Slovenskej republiky, mať slovenského hrdinu vo VTCC. To znamená, že niekedy, ja neviem, ešte tesne pred koncom sezóny v septembri minulého roku sme zrazu dostali požiadavku, že bolo by fajn, keby ste boli vo VTCC. Máte dvere otvorené, len si sami musíte zohnať peniaze. Takže ja som si popriťahoval v priebehu roku 14 ľudí okolo seba, ako Daniela Bradáča, ktorým sme začali na tejto veci pracovať. 2 mesiace intenzívne sme zháňali prachy na toto, aby sme sa tam dostali, aby sa Slovák stal prvým Slovákom vo VTCC, alebo Matej, aby sa stal prvým Slovákom vo VTCC.
úprimne poviem, a to už teda nie je tajomstvo, asi to všetci viete, ste profici, že v tejto chvíli teda oficiálne konštatujem, že sa nám to nepodarilo. Mali sme niekoľko návštev, veľmi silne sme intenzívne pracovali na tom, že Matej mal byť jedným z členov týmu Sebastian Lab Racing na Citroene, nový tým, ktorý sa vytvoril. Ale okrem toho, že k tomu treba peniaze aj do tohto týmu, tak prevážili také, by som povedal, obchodné záujmy značky Citroën, kde zobrali Číňana a Afričana, čiže to nepotrebovali Slováka, tým pádom to bolo vybavené. A potom sme ešte veľmi intenzívne rokovali so španielským týmom Campos, kde máte mal štartovať na RNL Cruise TC1. Tam to bolo, všetci ho chceli, tam to bolo len o peniazoch. Bohužiaľ suma, ktorá sa točí okolo hodnoty 1 milión eur, to je vstup na tú sedačku, alebo za to si kupujete tú sedačku, tá sa nám podarila naplniť tak na 75%, boli sme veľmi blízko. Matej bol žiadaný, je žiadaný zo sfér VTCC, ale proste takéto obľudné peniaze, prepáčte mi ten výraz, sa nám za 2 mesiace nepodarilo dať dohromady. A preto sme my už vlastne popri tom sme rozvíjali aj taký sekundárny program, že ako vlastne ďalej, čo v ďalšom období, ak by sa nám to nepodarilo. No, Bavoráka sme predali do Turecka ešte tesne po skončení sezóny, takže to sme vedeli, že s týmto autom už pokračovať nebudeme a vlastne sme mali vymyslenú aj alternatívu, že sa ten Slovák, alebo ten Matej nestane tým prvým Slovákom vo VTCC. Asi tak. Ďakujem pekne. Takže ďakujem pekne, ešte raz teda pripomeniem rôzne tie marketingové aktivity, ktoré nakoniec neboli úplne bezvýznamné, pretože vznikli nové partnerstvá, Matej získal množstvo fanúšikov, čiže je na čom stavať. Napriek tomu, že teda ako priznáva Jaro veľmi férovo, ten cieľ VTCC celkom nevyšiel, ale máme nové ciele, chceme ísť ďalej a posunúť sa na vyššiu úroveň. Takže čo to bude v tomto roku? Ja by som ešte doplnil, že... Mám povedať, že titul majstra Európy. Titul Európy. Ho. My sme... Od roku 87 sa výrazne venujem tomu, že sme sa aj s Alexom snažili ten motorsport predávať cez vás. Za čo vám teda samozrejme aj toto cestou ďakujem, zišlo sa na vás tu vo hojnom počte. A snažili sme sa ten motorsport propagovať, snažili sme sa pomáhať tomu motorsportu, snažili sme sa aj svoje úspechy, ale aj niekedy aj neúspechy propagovať. A vlastne v dnešnej modernej dobe elektronickej sociálnych sieti a médií, tak sme vlastne dali dohromady taký projekt s Danielom Bradačom, že klikni ma na Facebooku alebo dosť pomôž mi svojim klikom dostať nás do VTCC. Samozrejme, že to bolo také troška fiktívne, že samozrejme ten klik a to stane sa priateľom Mateja Homolu neznamená automaticky, že sa niekto dostane do veľkého sveta. Na druhej strane z nejakého počtu jeho priateľov 20 tisíc sme sa dneska dostali na plus minus 43 tisíc. Aj tam sme to nedosiahli tak, ako sme si predstavovali. Mysleli sme si, že to pôjde o niečo rýchlejšie, aj keď priateľia z fanradia nás troška brzdili, že že také rýchlo to nebude. Ale v podstate za to sme, rozbehli sme kampaň s profikmi, ktorí proste robíme v tejto chvíli kampaň športovca sám na seba ešte skôr, ako sa stane mega hviezdou, dúfam. Čiže aj po tejto stránke sme rozbehli to spropagovanie toho motorsportu, spropagovanie toho Mateja a myslím si, že sa nám to podarilo, lebo proste dneska otvoríme dvere, tak všade meno Homola poznajú a to sa stalo aj tak, že ten záložný plán, keď sme vytiahli tú kartu, vedeli sme, že VTCC skončilo, čo bolo na konci novembra, tak sme prišli, zaklepali sme na Vajnorskej, na štvrtom poschodí a prišli sme za Matejom Machačkom a za Ivetko Žakovou. A prišli sme s projektom ostať v Európe a spojiť sa so Seatom. A padli sme si okolo krku a povedali sme si, na vás sme čakali všetci. Dobre, ďakujem pekne, takže už teraz vlastne je chvíľa, aby sme prezradili, že naozaj podarilo sa nájsť to najrychlejšie, najlepšie auto na okruhu v tejto kategórii, takže je to Seat a preto je tu spolu s nami aj pán Matej Macháček. Nové spojenie, bolo to naozaj také srdečné spojenie.
No, tak my dvaja to radšej nebudem komentovať, ale s našou marketingovou manažerkou Zivetkou nemohlo tak byť. Samozrejme, my v Seate sme v tomto momente veľmi radi a tešíme sa tomuto spojeniu. Maťo je pre nás charizmatický a zároveň víťazný športový typ. A samotný Maťo reprezentuje presne to, čo je typické aj pre značku Seat. Veď už len v koncerne je Seat práve tá najmladšia, tá najdynamickejšia. A teraz aj s ambíciami vyhrávať. Od začiatku sme vedeli, že DNA našej automobilky a Maťa sú si veľmi podobné, preto to naše rozhodovanie bolo relatívne rýchle a bezbolestné. Chceme byť samozrejme už na začiatku toho úspechu Maťovho a teda titulu majstra Európy jednoznačne veríme. Výborne, ďakujem pekne. Ďakujeme pekne, my sme sa teraz rozhodli veľmi silovo s objektívmi doslova a do písmena obliecť Maťa Homolu do novej značky, takže doslova do písmena tričko s logom Seat, nech sa páči. Takže riaditeľ značky Seat tejto chvíli odozdáva tričko a verím, že Matej si ho aj oblečie. Takže držme palce. Vyzliekať nie stačí, keď sa budeš obliekať. Výborne. Ja zatiaľ odovzdám nenápadne mikrofón Jarovi Homolovi, aby nám teda vysvetlil, o aký seriál ide, keďže vieme, že aj v rámci FIA ETCC, tohto okruhového šampionátu, máme viaceré kategórie hodnotenia. Takže, tričko oblečené, gratulujeme, Maťo, všetko dobré, ešte raz. Majstrovstvá Európy ETCC, doteraz som si pripadal, že sme boli, a veľmi úprimne to poviem, že to bolo také smetisko techniky z VTCC. To znamená, to, čo z VTCC majstrovstiev sveta vypadlo, tak sa to predalo tímom do majstrovstiev Európy a im tam to bolo dobre. A nechceli sme túto cestu už viacej podstupovať. Seat Leon Cup Racer je auto, s ktorým budeme štartovať v roku 2015 a pravdepodobne možno aj dlhšie. A je to auto, ktoré je dokonca rýchlejšie ako ex-auta VTCC. A je to nové auto. Auto, na ktoré dneska je skoro štvormesačný poradovník. A teraz musím, to nemáme scenári, musím pochváliť Maťa Machačka a Ivetu Žákovú, že vďaka ich zásluhou sa termín dodania máj, to znamená až po našom prvom preteku, skrátil na štvrtok tento týždeň. Takže veľmi pekne touto cestou ďakujem. A Matej ide po auto. Takže ako sa... A Matej, keď vyzdravie, tak pôjde pre auto. Áno, som chorý, ale som veľmi rád, že som tu vlastne a že môžem s vami predstaviť, alebo s nami, môžem vám predstaviť ten náš projekt. A čo sa týka vlastne toho auta, tak sa veľmi teším, pretože to je úplne niečo nové. Vlastne ja som teraz 3 roky jazdil so zadným náhonom a potom aj s turbomotorom, ale teraz úplný opak, predokolka o výkone 330 koní a s turbomotorom. Takže bude to zase učenie, ale to sa mi strašne páči, že počas tých 3 rokov som vystriedal už tretie auto a ja dúfam, že táto zmena mi vlastne zabezpečí ten titul majstra Európy. Ja som plný očakávania a veľmi sa teším, keď to auto prvýkrát uvidím, ale neviem, či tam pôjdem, ešte dneska po obede sa rozhodneme v rodinnom kruhu, že či sa to oplatí, pretože tá cesta má 25 hodín a neviem, či toto Španielska pôjdem, ale tak uvidíme ešte. Ja by som len dodal, my sme sa s autom Seat Leon Cup Racer stretli minulý rok v sezóne 2014 na jednom okruhu, to bol Salzburgring, kde išiel minulý krok v premiére Seat Leon Cup Racer v seriáli Eurocup Seat a auta boli o 1,5 sekundy rýchlejšie ako ex-auta VTCC, ktoré ešte v roku 2013 vyťazili. Takže to asi hovorí za všetko. My chceme s touto dobou, s týmto trendom ísť a práve preto si myslíme, že Seat je v tejto chvíli úplne najlepšia voľba, ako sa aj pri ekonomicky zvládnutelných podmienkach dostať na vrchol v Európe
a že v tom nie sme sami nasvedčuje, že tých aut asi bude v tomto seriáli pomerne dosť. A prepáč, a takisto by som možno dodal, že mimo ETCC možno tak poškulujeme, ak to môžem povedať, môžem? Tak aj poškulujeme aj možno po nejakých pretekoch alebo o nejakých takých návštevách pretekárskych, či už v tom Eurocupe, ktorý je veľmi vyrovnaný a vlastne s rovnakým autom sa tam vlastne ukáže ten jazdec a vlastne to nastavenie toho auta. A takisto aj v novovznikajúcom seriáli TCR, za ktorým vlastne bývalý riaditeľ VTCC a vlastne niektoré preteky idú aj spolu s Formulou 1 vlastne v jednom víkende. Takže toto bude v tom TCR-ku vlastne prvý alebo nultý ročník, kde sa všetko tak ukáže, takže vlastne budeme potom aj poškulovať a budeme to nejako monitorovať a uvidíme možno do budúceho roka, ale je možné, že aj v tomto roku sa tam ukážeme s vozidlom Seat Leon Cup Racer, takže taktiež máme dosť nabilno. Ďakujem pekne. Toľko základné informácie, určite budete mať ďalšie otázky, ale my tu máme pre vás ešte jedno prekvapenie, takže opäť poprosím kamery naštartovať. Postavíme sa. Matejovia, poprosím vás, prejdeme k tam zahalenému najskôr 2D modelu, ale ako ste počuli, už o pár hodín vyráža tým po nový Seat. A ako bude vyzerať? Takže teraz, keby sme to mali bubon. Ešte nevládzem. Dobre. Výborne. Je to dynamické auto. Tak priatelia, ešte raz poprosím potlesk, držíme palce. Matejovi Homolovi za volantom Seatu Leon Cup Racer, tak ako ho máte tu možnosť vidieť. Zároveň, keď sa pozeráme na tento model, by som Mateja poprosil, teraz Homolu, aby nám predstavil ešte jeden projekt pre fanúšikov a ten určite zaujme mnohých, ktorí by sa radi zapojili do takéhoto krásneho tímu. Každý má možnosť sa zapojiť do tohto tímu. Ako? Tak keďže my vlastne už takéto marketingové aktivity, asi sme vždy noví v nejakých takýchto marketingových aktivitách, tak sme sa rozhodli aj vlastne spoločne so Seatom, že fanúšikovia vlastne nám navrhnú dizajn na toto krásne auto. A v nasledujúcom vlastne mesiaci vlastne diváci môžu nám posielať nejaké návrhy na dizajn. Všetky vlastne informácie budú na stránke www.mysmeseat.sk. A vlastne majú, nie je vlastne skoro ničom nejaké obmedzenie, len vlastne farby musia byť nejaká čierna, červená, strieborná alebo oranžová. Takže to sú také tie farby Seatu a ešte vlastne slovenský motív, pretože vlastne reprezentujeme ako zatiaľ jediný Slovák v majstrovstvách Európy Slovensku, vlastne tú rodnú krajinu a to sme vlastne veľmi radi. Tak vlastne chceli by sme mať niekde na tom aute nejaký taký slovenský motív, ale tak to je všetko na dizajnerovi. A ty si sa čo určite, za to? Ty si sa, áno, presne. Chcem sa opýtať, čo za to? A za to bude prevezenie v tomto krásnom aute na Slovakia Ringu. No určite nie ako jazdec, ale vlastne na druhej sedačke ako taxikár. A takže niekoľko kolečok, nepoviem vám koľko, ale určite to bude zaujímavé pre toho fajnšmekra motoršportového a takisto nejaké reklamné predmety, ale ešte vlastne ten výherca dostane Seat Leon FR, vlastne, ktorý vlastne ja budem mať na celý víkend s plnou nádržou. Takže tieto... Dostane skoro také isté auto. Skoro také isté. Pre lajka nám nerozostane. Takže ja si myslím, že tie ceny sú veľmi dobré a... Kto bude vybrať? No tak budeme vybrať takomto opäť rodinnom kruhu Homolovcov, kruhu Seatu a Daniela Bradáča a taktiež ešte možno Alekyho zapojeme do toho. Ex novinára. Ex? No, nie ex. No tak
A takto vlastne to ako bolo povyberané a ja si myslím, že keď sa veľa ľudí zapojí, budeme mať z toho vyberať, tak ten dizajn bude určite krásny. Ďakujeme pekne, super, takže ešte raz. Držíme palce. Dizajn teda budú navrhovať fanúšikovia, ktorého Matej Homola odvezie na Slovakia Ringu, zároveň získa Seat Leon FR na víkend. No a pochopiteľne, že podpis na aute, lebo každý dizajner musí mať svoje dielo podpísané. No, ale kolegovia novinári, teraz celkom neoficiálne by som vám chcel ešte jednu súťaž, ktorú som ja pre vás vyprosil v týme. Budeme sledovať v priebehu roka vaše aktivity novinárske. A keďže vy ste fajnšmekri a vy sa nedáte voziť na sedadle spolujazdca, po sezóne, ak to všetko dobre dopadne, a dúfam, že áno, auto bude funkčné, urobíme si na Slovakia Ringu pekný deň, tak ten najaktívnejší z vás si dá kolečko na Slovakia Ringu. Dúfam, že Jaro dodrží slovo. Nech sa páči, takže poďme ešte na chvíľočku si sadnúť, pretože máme pre vás samozrejme ďalšie informácie, ale to už budú odpovede na otázky vás. Takže nech sa páči, sme tu v takej komornej atmosfére. Myslím, že sme zvládli úplne všetko. Dobre som to vysvetlil. Pochopili to? Za aktivitu. Že za vašu aktivitu sa vy budete môcť odviesť za volantom Seat Leon Caprace. Je niekto, kto to nepochopil. Ja. Potreba spraviť taktikou. Tak pre mňa... Ja viem, že tebe to je ťažko pochopiť, čiže... Budete ho šoferovať. Samozrejme, nie je to povinné, ale kto sa cíti, tak si môže naozaj vyskúšať. Dobre, otázky, nech sa páči. Otázky k sezóne, k autu, k spolupráci, k rozpočtu. Každý, kto si chce vyskúšať takéto auto na okru, tomu dobre porozumel. Však pán Čapák. Maťo, frajerku už máš? Áno. No, a víš, jak mieme otázky ďalej? Áno. Budeme zále. Mať frajerka, dobre? Áno, to bola krátka. Tak, pán Kona. Jednak pozerám si kalendár. Ktorá z tých tratí je Maťo tvoja najobľúbenejšia? Okrem Slovakia Ringu, ten bereme ako domácu trať, takže tie zvyšné. A keď bude pršať na polovi každé, tak ako to bude? Ďakujem za otázku. Keby tam ostalo SPA z minulého roka, čo bohužiaľ neostalo, tak by to bolo SPA. Ale tento rok vlastne tam pribudol Zolder a Hungaroring. Takže mimo Slovakia Ringu tam nie je nejaká taká trať, ktorá by nejako úplne vyčnievala. Možno ten Hungaroring, ten sa im páčil, tam som získal vlastne svoje prvé pole position v živote. Ale nie je to vlastne to SPA, čo ma hneď už od prvého kola úplne chytilo. Takže len ten Slovakia Ring. K druhej otázke, veľmi dobrá otázka. Bude to iné, pretože nebudem mať zadný náhon. A keď budem držať plný plyn, tak ma ten predok nejako vytiahne. Takže aj sa pokúsim možno niekedy ísť aj na tie farebné pruhy, ak dovolí manažer. A určite ma pustí, pretože on, neviem, či by to chcel ísť za mňa. Pôjdem sledovať predpovede, aké bude pršať, tak nepôjdem. Dobre, takže no. Toto bolo neoficiálne. Čo ďalej? Pochopiteľne, že Matej vám bude k dispozícii na individuálne rozhovory. Vás chcem pekne poprosiť, keďže nie je úplne v 100% zdravotnom stave, urobme to tak, že čo najskôr ho vyspovedajme a potom si pôjdeme zajazdiť a papať, čo vás pozývame už teraz. Takže máme ešte nejakú otázku k sezóne, spolupráci k autu. Nech sa páči. Ja som chcel pýtať, že na koľko sezón je podpísaná z Mugumova Zosiatom len na tento rok, alebo... Ja? Tak ja. Na jeden rok, s opciou na ďalší rok. Tak ako Matej spomenul seriál TCR, tak my naozaj vážne po tom úspechu, neúspechu z VTCC my zvažujeme. Samozrejme, je našou ambíciou dostať toho Slováka čo najvyššie. To znamená ísť hore. Nechceme zomrieť v VTCC v Európe, chceme ísť čo najvyššie. To znamená, že metou je samozrejme dnes svetový šampionát VTCC, a zároveň rozbiehajúci sa šampionát TCR. Neskromne si myslíme, že šampionát TCR dokonca môže možno v krátkej dobe rozvalcovať VTCC, pretože to je veľmi lacný seriál. Dnes je spojený s Formulou 1, je presne rovnako v formáte ako VTCC. Určite to vy zainteresovaní viete, takže vám to nebudem opisovať. My tento seriál budeme monitorovať. V TCR sa štartuje
so Seatom. To znamená, že my určite spravíme všetko preto, aby tá naša spolupráca, tá symbióza, to, čo som ja vždy tvrdil, že musí to vzniknúť, že proste niekde prídete za niekým, chcete mu ponúknuť svoj projekt a na druhej strane z toho stola musí sedieť človek, ktorý presne vie, čo mu rozumie tomu, chce to a proste všetko zapadlo. Takto sa to stalo v decembri minulého roku, keď sme naštívili to 4. poschodie na Vajnorskej ulici. To znamená, že my určite spravíme všetko preto, aby sme aj v roku 16 išli so Seatom a možno aj ďalej. No a samozrejme, našou ambíciou je takisto podporovať Maťa čo najvyššie. To znamená, v tomto momente sa naozaj bavíme o minimálne jednom až výhľadovo naozaj dvoch rokoch, o ktorých sme sa bavili. Ak bude možnosť ho podporovať so značkou Seat aj naďalej, tak samozrejme chceme byť pri ňom. Mňa by možno zaujímalo naopak, ako plánuje Seat využiť toto, pretože keď máte takúto osobnosť už svojím spôsobom, tak by to, lebo homolovci sa vedia o svoj marketing veľmi dobre starať, vedia samozrejme to všetko využívať. Ako plánujete vy využiť Maťa Homolu? Tak samozrejme pre nás v podstate ako pre značku Seat tie posledné roky boli veľmi dobré. Seat po tých naozaj predchádzajúci predminulý rok a minulý rok zaznamenal obrovské nárasty, máme k dispozícii nové modely, keď sa len bavíme o tom krásnom Leon Cup Racery, v podstate vychádza zo sériového Seatu Leon, ktorý je momentálne veľmi úspešný na rôznych, či už je to verzia Cupra, novo uvedený Experience a podobne. Čiže naozaj pre nás tá marketingová spolupráca a spojenie sa s niekým, kto je víťaz, je veľmi, veľmi dôležité. Pretože aj značka Seat do budúcnosti jednoznačne rastie a chce v podstate siahať po tých najvyšších ambíciách podobne ako Maťo. A zároveň bude Matej ambasádorom značky, takže to sme tu už spomenuli, bude jazdiť na aute a bude zvýrazňovať značku disciplinovanou jazdou. Takže tuto oficiálne poprosím Maťa, aby bol na čo najviac policajných fotografiách.